New City Katechismus so zamysleniami. Staré a nové poklady pravdy pre 21. storočie. Zostavil Co Colin Hansen. Preklad Martina Tomašovičova. Vydalo Porta Libri. Načítal Filip Pangrác. Otázka číslo 17. Čo je modloslužba? Odpoveď. Modloslužba Znamená, že namiesto toho, aby sme nádej, šťastie, zmysel a istoty hľadali u stvoriteľa, hľadáme ich v stvorených veciach. Rímanom 1, 21 a 25 Pretože hoci poznali Boha, neoslavovali Ho ako Boha, ani Mu neďakovali. Vo svojom uvažovaní upadli do márnosti a ich nerozumné srdce sa zatemnilo. Božiu pravdu zamenili za lož a úctu a službu preukazovali stvoreniu na miesto stvoriteľovi. Komentár Martin Luther Čo znamená mať Boha? Alebo lepšie povedané, ako sa dá charakterizovať ľudský Boh? Odpovedou je azda čokoľvek, od čoho žiadame dobré veci a k čomu sa utiekame v čase núdze. Tým sa myslí Boh. Množstvo ľudí žije v domnienke, že majú Boha i všetko, čo potrebujú len vtedy, ak majú peniaze či majetok. Dôkazom je azda to, keď sú ľudia pre majetok arogantní, sebaistí a pyšní. No hneď ako ho stratia, alebo im začne chýbať, upadnú do zúfalstva. Opakujem, mať vlastného Boha znamená mať niečo, od čoho je úplne závislé moje srdce. Spýtujte sa a pozorne skúmajte vlastné srdce a uvidíte, či mu vládne len Boh alebo nie. Dokážete v srdci od Boha očakávať len dobré a to najmä vtedy, keď vás ťažia ťažkosti či nenaplnené potreby. Je vaše srdce schopné vzdať sa všetkého a zanechať všetko, čo nie je Boh? Až potom všetkom skutočne zostane jediný pravý Boh. Na druhej strane, spolieha sa vaše srdce na niečo iné, odkiaľ túžite prijať viac dobrého a pomoci než od Boha. Keď príde na najhoršie, utekáte od Neho namiesto toho, aby ste utekali za ním. Ak áno, máte iného, falošného Boha. Máte modlu. Timothy Keller. Predchádzajúca otázka katechizmu nám odokryla, že hriech znamená búriť sa proti Bohu, odmietať ho a ignorovať. Hriech je, keď sa k Bohu nesprávame ako k Bohu a keď mu nevzdávame česť, ktorá mu patrí. To sa v Biblii najčastejšie objavuje v podobe modloslúžby. Modloslúžba znamená milovať niečo viac ako Ježiša Krista. Modloslúžba znamená, že pre váš život, šťastie, istotu, a nádej či seba úctu je dôležitejšie niečo iné než Ježiš Kristus. Pochopiť hriech modloslužby je nesmierne dôležité. Keďže môže vzklíčiť a zostať nepovšimnutý v ktorejkoľvek oblasti vášho života a zakoreniť sa veľmi hlboko aj bez toho, aby vás okamžite zvádzal k zreteľnému a viditeľnému porušeniu Božieho zákona. Ak vám napríklad začalo príliš záležať na vplyve a kariére, stali sa z nich modly, ktoré do vášho života prinesú prepracovanosť a vyčerpanosť. Dovedú vás do bezcitnosti, zablokujú rast láskavého srdca aj ovocie ducha, preriedia vaše vzťahy a ublížia zostávajúcim vzťahom s rodinou či priateľmi. To všetko sa veľmi ľahko môže odohrávať pod povrchom, a bez toho, aby to viedlo k skutočne zjavnému príkladu klamstva, podvádzania či cudzoložstva. služba vás však k tomu doviesť môže. Je teda dôležité, aby sme pochopili, že hriech neznamená len robiť zlé veci. Rešíme ich vtedy, keď z dobrých vecí robíme rozhodujúce veci. Ničí nám to dušu, rozvracia spoločenstvo a hanobí boha. Modlitba. Stvoriteľ, Bože, odpoznám, že uctievame to, čo si stvoril. Naša nádej ani dôvera by nemali spočívať v nejakom človeku ani vo veci. Len ty si väčší a úplne dostačujúci. Chceme, aby si bol pre nás všetkým vo všetkom. Amen. Tento katechizmus bol načítaný so súhlasom vydavateľstva Porta Libri. Katechizmus spolu s desiatkami iných kresťanských titulov si môžete zakúpiť na stránke www.porta.sk. Ďakujeme za vypočutie tohto diela.